Dnes sa s nami môžete pozrieť do Pezinka, kde župan Pavol Frešo odštartoval už 9. ročník 24-hodinového plaveckého maratónu. Toho sa v minulom roku zúčastnilo 546 ľudí a bazén celkovo odplávali 2753 krát. Každý, kto sa pozrie, tak vidí kopec nadšených ľudí, ktorí jednoducho za tých 24 hodín, no možno, že dajú aj ďalší rekord, ale hlavne si poriadne užijú pohyb a zdravý pohyb a urobia niečo aj nielen pre seba samých, ale aj pre celú komunitu, nielen plaveckú, ale aj športovú. Však to je vyslovene cítiť to, že to je niečo, čo Pezinčanov, nielen Pezinčanov, ale aj hostí spája. Tak my samozrejme, že podporujeme nielen plávanie, ale aj športy ako také a vždy podporujeme konkrétne akcie buď tým, že ich priamo dotujeme, alebo potom udeľujeme ceny na rôznych turnajoch aj plaveckých ako Bratislavská župa, aby sme dosiahli to, čo roky propagujeme. To znamená, mladých ľudí sme vytiahli od televízorov, mladých ľudí sme vytiahli od počítačov, mladých ľudí sme im ponúkli alternatívu z očí voči tomu, že byť niekde v partiách, jednoducho byť v športe, no tak ich motivujeme mimochodom aj tým, že veľmi veľa turnajov nielen organizujeme, ale aj podporujeme prakticky v každom športe a darí sa nám to, na to som veľmi hrdý. Športová návšteva župana pokračovala aj v neďalekej športovej hale, kde si merali sily mladí basketbalisti. Aj tí môžu trénovať vďaka príspevkom Bratislavskej župy. Volám sa Vladimír Kuznicov, som tréner basketbalu mužstva BK Pezinok. Trénujem chlapcov už 5. rok v Pezinku. Máme úspechy, sme dvojnásobní majstri Bratislavského kraja. Momentálne sa nachádzate na turnaji okresného kola v basketbale. A práve toto je ten prípad, o ktorom som hovoril. To znamená prípad, kedy podporujeme mládežnícke turnaje aj tu a mládežnícky basketbal v Pezinku. Mimochodom podporuje Bratislavská župa to, aby mohla byť táto telocvičňa využívaná práve na basketbal. Čiže dali sme tam konkrétne dotačné projekty na to, aby sa basketbal, hlavne mládežnícky v Pezinku, udržal a ďalej rozvíjal. A práve sa bavíme aj s pánom Kuznecom, aj s pánom primátorom o tom, ako tieto všetky projekty ďalej rozšíriť aj v nasledovnom volebnom období. Ako je už zvykom, Bratislavská župa podporuje aktívny životný štýl mladých ľudí. Aj v tomto volebnom období v tom mienime pokračovať.